Fotografka, ilustrátorka a také spisovatelka Veronika Kalužáková je dnes hostem pořadu Až na dřeň. Dobrý den. Dobrý den. Jak jste se dostala k tomu focení, ilustrování? Co vás k tomu táhlo, k tomu zobrazování? Myslím si, teda nikdy som sa nad tým až tak nezamýšľala, ale pravda je taká, že si myslím, že to mám podedené po mojom otcovi, ktorý bol síce vojak, ale vždycky maloval. A doma sme mali aj 2-metrový obraz, ktorý namaloval olejom. Až tam som sa nedostala, ale od malička ma to ťahalo k tomu kresleniu a k tomu tvoreniu. Teď mě úplně pálí na jazyku otázka. Můj dědeček byl taky vojákem z povolání a úplně vidím ty komínky těch košil, které měl v té skříni. Vládnul u vás také takový pořádek doma? Áno, práve paradoxne bol 2 dní dozadu u mňa doma na návšteve tu v Prahe. Ano. A predtým, než prišiel, tak som mala celý deň upratovania pre istotu. Takže jste uklízela do těch komínků. Ano. Ne, ale vážně, jaké bylo dětství s tím vojákem, který je zvyklý na tu disciplínu a má to možná trošku jinak posazené? My sme to mali tak, že naši rodičia, alebo moji, sa rozviedli, keď som mala 7, ale vlastne do toho obdobia to... Mne to neprišlo nejaké iné. Ja som nevedela, že vie byť iný život. že bolo to také prísne, to je pravda, ale fajn, že práve mám veľmi pekné spomienky aj na to vojenské detstvo. Že chodenie v tých nákladných autách, kam nás nasúkali ako deti zo škôlky. Ano. A chodili sme na rôzne podujatia, že nás vozili v tankoch a tak to bolo celkom zaujímavé, že možno iné deti také niečo nezažívali, jak my. A to malování jste u tatínka viděla do té doby, než odešel, nebo jste i potom byli v potom pohodě už práve spolu? prestal malovať. Aha. A môjim snom je ho k tomu zase doviesť. Že by se k tomu vrátil. A už som mu tak tajne dávam tajne, no on to vie, ale... Možná nás teď i slyší a třeba ho namotivujeme. Chcem ho k tomu tak doviesť, alebo nás prepojiť ešte, že by mi namaloval niečo domov. Tak som mu tak dala, na jedny Vianoce som mu dala plátno, na iné Vianoce alebo narodeniny som mu dala celú sadu s farbami. Takové nenápadné v úvozovkách náznaky. Áno, ale ešte teda nič. Ale tak tajne dúfam, lebo jemu to veľmi išlo. A myslím si, že aj to môže byť nejaký prejav nejakých pocitov, alebo tak, že človek do toho sa nejak preobrazí a prejaví. No. Vy jste po tom 7. roce života, kdy se tedy rodiče rozešli, zůstala s maminkou. Áno. Jak to v 7 letech ten malý člověk nese? Že se mu to najednou všechno změní, otočí vzhůru nohama. Pre mňa to bolo veľmi ťažké. Viem, že sme to napríklad so sestrou brali asi odlišne, že sestra bola skôr taký človek, ktorý stal pri tej mojej mamine dosť a tá ani neplakávala tak, jak ja. Že ja som preplakávala celé noci, pamätám si, že som mala celý vankúš mokrý vždycky. A potom najťažšie bolo to, že my sme bývali ďaleko od seba, málo sme sa stretávali, takže vždycky to odlúčenie bolo najhoršie, že vždy, keď nás prišiel tati pozrieť a odchádzal, tak to som veľmi ťažko vždycky niesla. Vy jste hledala právě v tu dobu třeba v tom malování ten útěk, jak jste před chviličkou naznačila, že třeba i to malování může to asi pomoct? Ešte vtedy? V tých 7 rokoch asi ešte nie, ale vlastne presne prišlo to umenie neskôr trošku, lebo ja napríklad som mala problém s učením. Moja sestra bola presný opak, mne príde, že by sme boli fakt kniga-yang. Aj výzorovo, aj na tejto úrovni. Takže ja som mala veľmi problém s učením, že som dysgrafik. A my sme tak hľadali, že tú cestu, lebo v škole mi to nešlo veľmi. Bolo to veľmi pre mňa náročné sa učiť a aj čítať, aj čokoľvek memorovať. Tak mamina hľadala takú cestu, že ako keď tá Veronika teda vie malovať, tak ma zobrala na kurz pravej a ľavej hemisféry. Takže takto som sa vlastne dostávala k tomu, že predstaviť to učenie s tým umením. Takže ja som si častokrát potom, aj keď som sa niečo učila, tak, alebo aj v škole, keď niekto prednášal, tak ja som si musela čarbať, sa dá povedať, alebo kresliť. A vlastne takto som si to nejak prepájala. Když se spojil ten další výjem, tak ten mozek si to lépe zapamatoval. A ta fotka se tam dostala kdy? Kdy jste držela svůj první foťák v ruce? Tak prvý bol taký dovolenkový. Klasika. Taký ten, čo nerobí až také skvelé fotky, ale vlastne ono sa to takto presne nabalovalo, že s maminou sme sa rozprávali, že tak čo budem robiť, že všetky deti chceli ísť na gymnázium a u mňa to tak nejak nehrozilo, sa dá povedať.
A ja som vedela, že ja som chcela byť modná návrhárka. Ale to mi povedali rodičia. Jeden povedal, že musíš robiť niečo, s čím sa uživíš, a druhý mi povedal, že nemáš na to oči, lebo teda nosím ešte aj silné dioptrie na čítanie. A také, že super, tak čo mám robiť? A tak modné návrhárstvo to nebolo, ale išla som na animovanú tvorbu vlastne na strednú školu, čo ma veľmi bavilo. Ale potom presne, že to skončí tie 4 roky a že čo ďalej. A vlastne, jak sa vypláca, neviem, v 18 rokoch poistka deťom, tak mamina povedala, že toto sú tvoje peniaze a že môžem s nimi čokoľvek spraviť. Tak si pamätám, že som si za ne kúpila prvý foťák, Nikon D90 to bol. A teda to bola moja prvá zrkadlovka, s ktorou som nejak narábala a povedala som si, že no tak, že baví ma fotenie, ale ešte stále to nebolo to, že budem fotograf. To malo byť skôr na to, že jeden môj známy mi povedal, že nechoď na fotku, že spravíme z teba režisérku. A ja, že režisérku, že nad tým som nikdy nepremýšľala. A on, že režisérka je proste človek, ktorý vie aj fotiť, ale už vieš vypovedať aj viac ten príbeh, že spojíš dve veci dokopy. A je, že dobré. Veronika Kalužáková je fotografka, ilustrátorka a já si říkám, když ilustrujete, tak můžete pustit tu úzdu té své fantazie, vytvořit si svět, který vidíte ve své hlavě. Když fotíte, tak zaznamenáváte to, co prostě je. Jak moc rozdílná je to tvorba? Jak rozdílné musí být to vaše oko, když tvoříte? To je zajímavá otázka. Je pravda, že vlastne pri tej ilustrácii, tak tam ja idem veľmi až do takých abstrakcií niekedy, že to som si vždycky hovorila, že asi som čudná, ale veľmi ma bavila až taká karikatúra. A milovala som práve tie také, že dlhé krky, veľké nosy a niekedy to bolo až desivé pre niekoho, ale ja som v tom videla tú krásu. A popravde dá sa povedať, že v tom vidíme jednu takú spojitosť, že nehľadám typicky krásnych ľudí, možno takých tých modelov, čo iní fotografii asi hľadajú, ale mne sa práve páčia tí ľudia, ktorí sú niečím zaujímaví. Presne, že to, čo som možno hľadala aj v tej ilustrácii, tak sa mi páči, keď má niekto nejakú výraznú črtu. Takže možno to aj sa dá takto pretaviť do tej fotografie. Takové netextové postavičky. A zkoušela jste někdy udělat ilustraci podle vlastní fotky? Přetavit to skutečné do toho vašeho světa? Akože až takto, že nejako karikatúru, ale hej, že častokrát sa mi stávalo, že som robila svadobné oznámenia alebo takéto, že ma požiadali o to, že či im to nejak nezhmotním, ale práve do tej kresby, takže hej. Rodiče vám tehdy nedovolili jít na to návrhářství, abyste dělala něco, čím se uživíte, ale tak já si říkám, že být fotografka a ilustrátorka, tak to asi taky není úplně jednoduché. Jak se člověku takových povolání žije? Jak se dá tímhletím uživit? Je to náročné. Nebudem klamať. Byť na voľnej nohe je náročné, ale musím povedať, že pre mňa je to veľmi slobodné, musím povedať. Že nie som typ a nikdy som nebola, čo vie obsedieť 8 hodín na mieste aj v tej škole. Nemyslím si, že mám nejaké ADHD, to nie. Ale tým, že asi viac rada tvorím a tak ja musím niečo robiť. A prvý rok, keď som bola v Prahe a pracovala som vlastne, aby som sa nejak rozkúkala, tak som pracovala v korporáte. A cez to všetko mi to proste napríklad nešlo, že ja som potrebovala nejakú zmenu, alebo ja si rada pospím cez deň, alebo tak. Takže mňa ste vedeli nájsť aj pod tým stolom na zemi, iba tak ležať. Iba tak relaxovať. A tak některé osvícené firmy mají už takové ty, jako, jak se říká, čilovací koutečky. Áno. Pred tými 8 rokmi to ešte nebolo, ale jste si ho udělala pod stolem. Takže je to náročné, ale musím povedať, že odkedy som si povedala, teda po nejakom 1., 2. roku som si povedala, že nie, že ja to vyskúšam, tak vlastne sa to tak nejak začalo nabalovať a vlastne mi príde, že celý ten život, aj tá práca je o takej náhode, o tom, koho človek stretne, akého človeka, ako sa to pospája a že vlastne, jak som to niektoré veci proste neselila, tak ono sa to samo navrátilo ku mne, že tie príležitosti rôzne a rôzni ľudia a takže je to také všetko tam někde hore spojené. Veronika Kalužáková už tady před chvílí řekla, že všechno je o tom, s kým se potkáme, kdo nás ovlivní a vás nepochybně ovlivnila vaše sestra, se kterou jste nějakou dobu vyrůstala, ale potom jste spolu i bydleli, když jste se jakoby osamostatnili.
Vaše sestra už není. Jaká byla a co se vlastně dělo? Sestra teda bola o 3 roky staršia a ako som už spomínala, tak vôbec sme sa nepodobali. Aj sa nás ľudia pýtali, čo nám stalo, že ktorá je adoptovaná. A my, že čo? Ani jedna. To poteší takové věty. Ona bola taký opak proste. Ona mala krásne, kučeravé, ríšavé vlasy proste. Ja som presne naopak, až skoro mierne do blond, rovné. Takže sme sa fakt ani výzorovo nepodobali a ona bola skôr teda veľmi bola inteligentná, neviem, že ja nie som, ale ona si vedela zapamätať veci, samozrejme už len tým, že bola právnička tuto na Karlovej univerzite študovala, takže bola veľmi šikovná po týchto veciach. A takže my sme mali veľmi aj dobrý vzťah, sa dá povedať, že ona ma veľa vecí naučila. Samozrejme, ako každý súrodenec, tak sa hádate. To nepoznám takých, čo by to nemali. Ale teda moja sestra okolo, keď som ja mala 19-20 rokov, ona mala nejakých 22-23, tak začala trpieť silnými depresiami. To už ste nebydleli doma, to už ste bydleli spolu? My sme bývali spolu, už, ale bez maminy potom neskôr. Ešte vtedy sme bývali s maminou a potom neskôr sa mamina odsťahovala, takže my sme ostali same. A vlastne začalo to najprv takými typickými prejavmi, ako že nevládze človek vstať z postele, má záchvaty plaču. Ale tým, že ani vo svete, alebo tak sa o tom nejak moc nerozprávalo. Vlastne všetko sa videlo iba vo filmoch, tak tiež sme nevedeli, že čo s tým robiť. Predsa sme boli obidve mladé. Takže sme to tak nejak riešili po svojom v tajnosti, že nechceli sme vlastne zaťažovať to okolie. Takže to trvalo vlastne celá tá depresia 10 rokov. 10 let. A vlastne a človek, keď si predstaví depresiu, tak si povie, že to je človek, ktorý je non-stop smutný, ale to tak nie je. Že aby som to uviedla na pravú mieru, je to o tom, že sú to také výkyvy. Že rastie hore, rastie dole. A ja som nevedela vlastne, že to takto bude. A vždycky boli aj tie pekné chvíle, také tie pozitívne. A už som si hovorila, že tak je to asi super, dobre. A ono sa to zase vrátilo. Takže vlastne po tých 10 rokoch prišiel ten moment, kedy som dostala telefonát, že sestra vlastne si vzala život a spáchala samovraždu. Vy jste se to snažili nějakým způsobem řešit během těch 10 let. Co jste všechno vyzkoušeli? Rada by som povedala, že úplne všetko, ale to až tak nie, ale sestra sa veľmi snažila. My sme už len to, že trávite s niekým čas, tak to aj sama hovorila, že jej pomáha, že práve aj ťažko niesla potom, keď bola sama, že ja som sa v určitom období potom odsťahovala, takže to bolo asi ešte trošku náročnejšie pre ňu. Ale či už sme chodili na rôzne aktivity, že aby aj ona nachádzala možno nejaký iný smer, iný pohľad. Tiež sme navštevovala rôznych psychológov, nielen jedného, ale skúšala rôzne terapie, rôzne druhy terapií, alternatívnu medicínu, či už aj nejakú pozitívnu literatúru, nejaké pozitívne myslenia a iné. Takže toto všetko vyskúšala. Vlastne potom už sme to aj povedali mamine a jej partnerovi, takže sme v tom neboli samé a oni sa tiež snažili. Tiež jej bolo ponúknuté, že liečenie, ktoré mala právo odmietnúť, takže to nechcela. A vlastne liekov sa stránila. Paradoxne. Čiže žádná antidepresiva, nic takového. Zkuste mi popsat, jaké to je být v blízkosti člověka, který má očividně nějaké trápení a teď vlastně ani jeden s tím nejste schopní pohnout. To musí být i pro vás jako neuvěřitelná situace. Ťažké. Akože ja som preplakala veľa nocí, že to že tá beznádej, že neviete, čo už máte spraviť, je to veľmi náročné, že vy už sami neviete ako, že vy už by ste sa rozdali tomu človeku, že dali mu kúsok šťastia. Ja sama som si už viedla s Bohom
nejaký deal, že daj jej moje šťastie, proste daj jej kúsok z toho môjho, proste, že nech tam uvidí to svetielko nádeje vo svojom živote, nech to nevzdáva. Takže ja sama som vlastne zažívala ťažké chvíle. Jak jste pečovala sama o sebe, aby vás to taky nesemlelo? Když do sebe dlouhodobě nasáváte tu negativní emoci, tak to musí být hrozně těžké. Ja som mala práve kamarátky, ktoré vedeli o týchto mojich problémoch aj doma. A hlavne tá jedna bola taká, čo vždycky vedela, že keď sa niečo takéto dialo práve, ešte som samozrejme, popri tom musela študovať, robiť štátnice a takto. A videla, že toho je moc, tak vždycky prišla s autom, zobrala ma na krátky výlet niekde k jazeru a tam to boli také akože úniky z reality, kde sme iba tak sedeli, pozerali sa na maják a nič nerobili, iba tak sme sa rozprávali. Takže to bolo také, že cez tých kamarátov. Vy jste už před chvílí říkala, že sestra ten svůj boj s tou depresí nakonec prostě vzdala. Vy jste tušila třeba dopředu, že se k něčemu takovému schyluje? Áno. Je to akože náročné a možno veľa ľudí to odsúdi, ale ja som, podľa mňa, človek, ktorý si všíma, tak vie. A hlavne my sme mali so sestrou veľmi otvorený vzťah, že my sme sa o všetkom rozprávali. A ja som dostala niekoľko listov na rozlúčku. Možno, ak 4-5, tak môže byť asi tak. A prvý som si prečítala, ostatné som nečítala, lebo proste som ich vždycky doniesla na ten stôl, že nie, že takto to nepôjde, proste nechcem nič takéto čítať. Proste my sme sa o tom rozprávali. So sestrou sme chodievali na turistiku, minimálne raz, 2-krát do roka do Tatier a to sme vždycky chodili iba my dve. A práve počas tej cesty, keď sme niekam išli, tak sme sa rozprávali. A viedli sme, ona tým, že práve bola aj tá právnička, strašne rada nad vecami premýšľala a hľadala za nimi nejaký súvis a rozoberala to. Tak na jednej takejto turistike práve prišla aj tá téma, že sa ma spýtala, že v čom vidíš zmysel života? A ja, že čo sa ma tu teraz pýta? Väčšinou to bolo, že kebyže si na opustenom ostrove máš si vybrať a zrazu prišla taká ťažšia téma. A ja, že prečo sa ma to pýtaš? A sama vtedy priznala, že ja ten svoj nemám. A že ja sa snažím, ona sa naozaj snažila, chodila von, skúšala rôzne aktivity a stretávala sa s ľuďmi. Ale proste nenachádzala takú tú iskru v tom svojom živote. Takže vlastne mi aj vtedy priznala, že ju to tu nebaví a vlastne sme sa rozprávali aj o tom konci. Častokrát. A to už jste si říkala, že jakoby se něco může dít a já totiž nevím, když člověk něco takového tuší, jestli spřádá plán, jak tomu jako zabránit, nebo jako ono se to asi nedá, ale nedá. Co se člověku honí v hlavě? No ja som vedela, že sa to môže stať. Ja som fakt tako, že a to bolo pre mňa o to ťažšie, že nevedela som, ja som celých tých 10 rokov, vy neviete, že či je to dobré obdobie, zlé obdobie. S akým vám zavolala, lebo keď mala aj zle, tak o 4 ráno mi vedela zavolať v noci s plačom. Takže ja keď som už videla telefónat, tak som nevedela, že či to bude zlý telefónat alebo dobrý, že bude to plač pozitívny, alebo mi bude chcieť povedať nejakú radostnú správu, čo sa jej práve stala. Takže je to veľký tlak na to okolie, hlavne aj tej rodiny, čo si nikto vlastne neuvedomuje, že aj tá rodina prežíva veľmi ťažké chvíle. Ale tým, že my sme sa s tou sestrou rozprávali a nikdy som jej nepovedala, že jasné, sprav to. To nie. Ale že tým, že sme sa o tom rozprávali, že ani to nemôžete povedať tomu človeku, že nerob to. Že zase mi to prišlo veľmi sebecké povedať niekomu, že ak to spravíš, budem na teba veľmi nahnevaná. Je to akože, samozrejme ten človek vie, že bude chýbať v tej rodine, že to neznamená, že nie. Ale príde mi to veľmi toxické vydieranie takouto emóciou, že ak to spravíš. A vy keď vidíte, ako trpí ten človek, fakt ako moja sestra, koľkokrát, a ešte to dnes mám tie videá, lebo ja už som si hovorila, že keď som niekomu hovorila ten stav, aký máme doma, nejaký kamarát, nikdy mi neverili, že to je až také silné a smutné a bolavé.
A ja som si sestru niekedy natáčala proste na telefón, ako stála v okne 6. poschodia, že vyskočí, ako ležala na balkóne v mraze, lebo premýšľala, že proste tam v noci zamrzne. Mm-hmm. Alebo proste iba ležala na dláške. A toto, keď vidíte, že akú veľkú bolesť ten človek musí v sebe mať, tak je tam jedna časť vás, ktorá si povie, že možno mu bude ľahšie, že nemôžete ho v tomto akože držať. Mne to aspoň tak prišlo, že je to tvoja voľba. A vždycky som jej hovorila, že poďme vymyslieť niečo a vždycky sme sa snažili vymýšľať to, ako to môže byť lepšie. Ale keď už som jej povedala, že povedz mi, čo mám spraviť, ja to spravím, ale zatiaľ vôbec neviem, že akým smerom proste ísť. Co potom nastalo, když opravdu přišel ten konec? Co se vám honilo v hlavě? Bolo to smutné, lebo vtedy nepremýšľate nad tým, že teda že najprv, že sa to stalo, to príde až taká facka neskôr, ale najprv si spomínate, že či sa to dalo odčítať, že teda bolo to paradoxne v období, kedy mne prišlo, že to ide hore s ňou, že je to dobré obdobie, že mali sme veľmi pekný telefonát posledný, veľmi bola vyrovnaná, veľmi bola kľudná, nič nenaznačovalo, že by mala mať práve ten down, ten zlý. Tak som si práve hovorila, že super, že možno sa to mení. A nie, že ono to bol presný opak. Ona sa iba tak nejak uisťovala, že sme všetci my práve v tom období v poriadku. Tak to bolo veľmi, veľmi smutné, ale na druhú stranu ja som v tom našla také, že už som si povedala, že asi je lepšie. Akože znie to možno pre niekoho veľmi kruto, ale jak som si presne spomenula na všetky tie ťažké jej chvíle, tak ja som verila, že aspoň, že fakt sa snažila a že našla možno ten mier alebo to odľahčenie pre ňu. Jak jste se z toho všeho potom hojila vy? Ťažko. Kolik je to vlastne let? 4 to budú teraz. Ja som našla hneď odbornú pomoc, alebo týždeň na to som začala chodiť na terapie. A pani terapeutka mi veľmi pomohla, pretože som mala veľmi ťažké stavy, nočné mory a nevedela som zaspať. Lebo rôzni ľudia mali rôzne pohľady na to, čo sa stalo. Že teda sestra zvolila zlú. Jako odsoudili. Áno. Že toto sa nerobí, nebude to mať ľahké na druhej strane a tak. A ja som mala presne takéto sny s tým, že sa asi nemá dobre. A sa mi to vracalo. Takže ja som nevedela zaspávať, kebyže vtedy v tom období nemám svojich spolubývajúcich, ktorí aj o 2:00 v noci si so mnou dali čaj a mohla som sa im zdôveriť, tak neviem. A vlastne trvalo to dlho, aj som sa snažila akože pôsobiť normálne, chodila som na akcie, ale vedela som, že to musím. Akože to, každý sa vysporiadáva inak, musím povedať, že nevravím, že to, čo som ja robila, je správne, ale ja som vedela, že nemôžem zostať doma, aj keď som mala tú možnosť, že zober si času, koľko chceš, tak ja som vedela, že po týždni som sa vrátila zase do práce, aby som bola medzi tými ľuďmi. Ale prichádzali tam, ja som nad tým premýšľala presne asi minimálne 2 roky v kúse, každý deň som plakala. Že nebol deň, kedy by som neprepadla veľkému bolavému plaču. A vlastne ešte tie prvé 3 mesiace, kedy už to aj opadá z toho okolia, už vám nevolajú tak často, že ako sa máte a tak na vás príde taká ešte vlna depresie, že už nemáte možno ani právo o tom hovoriť, o tých vašich pocitoch, že už možno to okolie nejak tým, že ich nejak otravujete svojimi pocitami. Takže vlastne som prestala hovoriť o tom, že čo sa vo mne deje a sama som prepadla do tej depresie. Je pravda, že nedávno mi tady vyprávěla jedna dáma, která tragicky přišla o manžela, že je úžasné, že ti lidé přicházejí v tu chvíli, ale ještě důležitější je přijít třeba za rok za tím člověkem. Presne, že napríklad dneska sa ma už nikto nespýta, ako sa cítim, že či mi chýba.
a chýba. Akože ja mám dodnes, vždycky ja mám jej portrét, dala som ho spraviť celej rodine. A proste ja niekedy mi ani nepríde, že tu nie je, že si to tak musím uvedomiť, že Ježiš, veď ty tu nie si, že prečo. Pořád ji máte v sobě. Ostatně jste jí věnovala i svoji knížku. Ano. Máme ji tady. Jmenuje se Smysl. A je o hledání smyslu života, přesně tak, jak ona ho hledala a nenacházela. Kolik lidí jste do ní zaznamenala a jak dlouho jste na ní vlastně pracovala? Ve jaké chvíli toho hojení přišel ten nápad napsat knížku? V knižke sa nachádza s mojím úvodom 21 ľudí. A knižka prišla práve vo chvíli, kedy mi bolo najťažšie a kedy som pochopila mojej sestry otázku, čo je zmysel života. Som ležala, to bolo na posteli, v plači, v takom tom dusivom, kedy vás bolí hruď a neviete sa nadýchnuť. A hovorila som si presne to, že čo tu vlastne robím. Že samozrejme som si uvedomila, že áno, budeš chýbať tej mamine, tatinovi a tak. Ale že čo tu vlastne robím, že keď sa zajtra nezobudím, tak čo? Svet sa bude proste aj tak točiť, že jeden človek hore dole proste nejak som nevidela zmysel v tom svojom žití. Proste tu byť. A to bol taký ten môj podnet k tomu, že dobre, toto je tvoje veľké dno práve teraz, ale máš dve možnosti. Môžeš ísť tou cestou tej mojej sestry, alebo môžeš pre ňu spraviť to, že zistíš, čo je ten zmysel života a skúsiš ho nájsť pre ňu a možno vďaka tomu pomôcť iným ľuďom a možno aj otvoriť túto tému vonku, hovoriť otvorene o tých depresiách a o tom, čo sa dá robiť a ukázať možno iba to svetielko na konci tunela, alebo tak, že to má zmysel. Vy jste ve své knižce, jak to ukážu na kameru, zaznamenala příběhy spousty lidí v úvozovkách, jak sama píšete, obyčejných hrdinů. Máte tam tatéra, máte tam mámu, máte tam dámu v letech, která se otužuje. Podle jakého klíče jste si typovala ty lidi? No, je to veľmi zložitá otázka, pretože ja sama mám akože vyštudovanú réžiu dokumentárneho filmu, takže som si presne hovorila, musí to mať kľúč. Ale keď ste v depresii, nič nemá kľúč, lebo ako náhle si dáte podľa mňa nejaké kľúče, tak sa veľmi limitujete a dostávate sa do hlbšej depresie, lebo to nevychádza podľa vašich predstav. Takže toto boli také dve veci, ktoré sa vo mne trošku rozchádzali, pretože viem, že to má mať nejaký sled alebo nejaký ten jeden záchytný bod, ktorý by to prepájal. Nemalo to. A presne som si povedala, že ja to nechám otvorené, že proste, že nejak to bude, nejak to vyjde a tí ľudia začali naozaj chodiť sami. Že či už som jedného stretla na Kostarike, na výlete, v nejakom tábore, kde sme prespávali práve. Jednu slečnu sme stretli ako stopárku na Madeire, takže to bolo tak. Túto pani plavkyňu, to sme bežali s kamarátkou popri Vltave a ona mi hovorí, aha, práve tu je Ivča, ktorá sa veľmi rada otužuje, má cez 80 rokov a je to fakt raketa. A ja čo to pre... To je. Tak fakt tí ľudia proste prichádzali sami nejak. Takže a vlastne aj to bola moja sebaterapia, že vlastne to, že som stretávala tých ľudí, ktorí ma fakt tým ich nábojov, tým elanom vedeli dobiť práve na tej mojej ceste, že vlastne 3 roky som sa vlastne vďaka ním dostávala na nohy opäť. Vy jste o nich psala, i jste je fotila, ta knížka je plná nádherných fotek. Na té titulce je třeba ten zahradník s tou krásnou květinou a jedna ta kapitola je vzhůru nohama, tak to mi musíte říct proč. Áno, to je pani Doušová, to je vaša pani z Čiech, ale veľmi ona je, tu som spoznala popri práci, čo pracujem pre jeden korporát, tak ju som stretávala už dlhé roky na rôznych akciách. A to si hovorím, že jejda, pani Doušová tiež musí mať dosť rokov. A tak som sa jej spýtala, že čo ju naplňa a že prečo robí tú prácu. A ona, že mňa to strašne baví, že ja by som doma neobsedela. Proste ona tiež v tom veku, ktorý má, proste stále
stále robí to, čo ju baví. A hovorím si, že dobre, to je žena, že takto by som chcela skončiť aj ja. A vlastne, ale nevedela som nič, žiaden story behind jej života, iba som to tak nejak cítila, že ja ju tam chcem mať. Vlastne, ak sme si sadli, tak pani Doušová mi prezradila celý ten jej život, ktorý bol oveľa hlbší a náročnejší a vlastne tiež mi povedala, že je to vlastne o uhle pohľadu všetko. Jej sa stali tiež veľmi nemilé veci v živote, ale ona je tak pozitívne naladená aj v tom veku, ktorý je a aj jej napríklad zomrelo dieťa, ak to môžem prezradiť, ale stále z nej vyžaruje tá láska a tá energia pre život. A práve, jak to ona hovorila, tak v tú chvíľu, jak sme robili ten rozhovor, ja som si povedala, že a presne o tom to je, že je to o uhle pohľadu a že ten jej príbeh bude naopak, aby keď niečo chcete proste spraviť a vy chcete prečítať ten príbeh, tak musíte zmeniť ten uhol, či už toho pohľadu, alebo tej knižky a vlastne vďaka tomu sa niečo zmení a vy to môžete dosiahnuť. Je něco, co mají lidé z vaší knížky společného? Možno asi iba tú chuť. Akože zistila som vďaka tomu, že som hľadala, čo je to zmysel, že jednotný zmysel nie je. Takže vlastne každý má ten svoj zmysel, ale prepája ich chuť k tomu. Ani nemôžem povedať, že životu, ale chuť k tomu, čo ich naplňa práve. Že niekoho naplňa iba ten bežný život, že sa pozrie na tú oblohu a je modrá a spievanie vtáčikov a iba také drobnosti každodenného života. A niekto má chuť vytvárať veľké veci, alebo niekto má chuť pomáhať ľuďom alebo zvieratám. Takže vlastne taký ten nejaká tá iskra, elán, niečo. Dalo by se říct, že všichni ti lidé byli pro vás takovými terapeuty, že vás společně jako vytáhli z té propasti, kam vás uvrhla ta sebevražda té sestry. To je z nějakého románu. Ale áno, jak to hovoríte, tak vlastne vždycky aj riešila som si ešte počas tých 3 rokov ešte ďalšie veci, že či už to bolo nejaké zdravotné problémy som dostala do toho, alebo vzťahové veci sa mi udiali. A vlastne vždy, keď som na niekoho práve natrafila, alebo sme robili ten rozhovor, tak mi to prišlo úplne zaujímavé, že aké by sa mi to zrkadlilo. Aké by práve on mal tú odpoveď na ten môj aktuálny stav. Takže vlastne mi to dávalo takú tú nádej, že aha, že aj jemu sa to udialo, že aha, že keď to on dal, dáš to aj ty. Takže vlastne to... Taková motivační kniha. Áno. A přehodnotila jste i svůj vlastní smysl života po tom, co jste sepsala ten zmysel? Áno. Jak som ho nemala, tak vlastne ja som zistila, že čo je vlastne môj. A ja som zistila paradoxne, že keď som dokončovala tú knihu, tak dovtedy to bolo že tá depresia nebola a zrazu, jak už končila knižka, tak prichádzala aj depresia. A zrazu som sa naozaj teraz pár mesiacov dozadu ocitla na dláške doma v plači a nevedela som, čo mám robiť. Nevedela som sa stadiaľ pohnúť, nechcelo sa mi ísť ani s obsom von. To bolo jediné šťastie, že som ju mala, že ma vyťahla von. Ale bola som taká, že prečo to prišlo, že čo sa to deje so mňou. A začala som sa tak seba analyzovať, že tento stav. A zistila som, že môjim zmyslom života je stále niečo tvoriť a na mňa prišla depresia z toho, že táto etapa končí. A že mne končí vlastne nejaké to moje, čo ma naplňalo. A dostala som vlastne strach, že už nebudem mať ako keby ten ďalší zmysel. Že... Takže vlastne to podporilo to, že už tvorím ďalšiu knihu. A nachádzam ten ďalší zmysel svojho života. Že neznamená, že zmysel je iba jeden, že každý to môže mať takto, že jeden to má o nejakých projektoch, etapách a niekto to má dlhodobo už od malička nastavené, že toto je iba ten jeden zmysel. A jaká ta knížka bude? Můžete prozradit aspoň malinko? Tá ďalšia knižka budú zase príbehy. Rada by som ju poňala, už bude mať aj ako keby to jedno prepojenie. Rada by som svojich respondentov vyzliekla. A nebudú to modely, budú to zase vlastne obyčajní ľudia. Ale vlastne názov
už je tiež, ja idem tak odzadu, takže najprv bola myšlienka, že názov a fotky bude koža, lebo teda tí ľudia budú nahí, takže a budú to príbehy na kožu. Vlastne veľmi podobne, že až na dřeň, tak ja to budem mať až na kožu. Že vy sleknete nejen z oblečení, ale i... Že vlastne budú to vlastne tak... Do té duše nahlédnete. Áno, tak. Presne tak. A vlastne... Ešte už mám vymyslených aj respondentov, že kto to bude, ale bude to veľmi náročné, takže to ešte nechcem prezrádzať. Ale vlastne hlavná pointa tej knižky alebo myšlienka bude nielen to, teda, že to budú príbehy veľmi osobné, ale rada by som tým ukázala zmenu k lepšiemu. Že každý z nás sa môže zmeniť nejakú podstatu seba, len je to veľmi častokrát ťažké, pretože bojujeme so svojím egom. Mm-hmm. A častokrát je ľahšie zostať starý bručoun, mi príde, než spraviť taký ten malý krôčik k tomu lepšiemu ja. Takže vlastne táto nová kniha by mala byť o tom ukázať, že človek sa môže zmeniť. A že nie je to vždycky ľahké, ale títo ľudia práve by mali ukázať, že to ide. Říká Veronika Kalužáková, která byla hostem pořadu Až na dřeň. Díky moc za to. Mějte se krásně, ať se vám to vydaří. Ďakujem. Naschledanou. Dovidenia.